V dňoch 29. a 30. augusta sa na letisku v Holíči uskutočnil už 8. ročník medzinárodnej súťaže vetroňov s elektrickým pohonom kategórie F5E. Podujatie zaradené do seriálu Eurotour a Svetového pohára pripravili členovia Holíčského letecko-modelárskeho klubu v spolupráci s mestom Holíč a miestnym aeroklubom. Na oficiálnom otvorení prišli účastníkov privítať a pozdraviť primátor Zdenko Čambal, jeho zástupca Rastislav Caletka a náčelník aeroklubu Pavol Baláš. Tohtoročná súťaž, ktorú sprevádzalo príjemné slnečné počasie, bola bohatá účasťou i počtom zúčastnených krajín. Do štartovnej listiny organizátori zapísali 43 pretekárov zo Slovenska, Českej republiky, Rakúska, Nemecka, Poľska, Slovinska, Chorvátska a Ukrajiny. V sobotu absolvovali súťažiaci 6 základných kôl. V nedeľu do poludnia boli na programe ďalšie 2 kolá. Po ich odlietaní prvých 11 súťažiacich postúpilo do finále, ktoré malo 3 kolá. Že letí bokem vetra a ono tá letí preč, tak neviem, čo to je, proč to je. V silnej konkurencii si prvenstvo vybojoval slovenský reprezentant Juraj Adámek s celkovým počtom 2975 bodov. Ako druhý sa umiestnil Slovinec Primož Rižner so ziskom 2956 bodov. Tretie miesto s výsledkom 2945 bodov obsadil Zdeněk Malčík z Českej republiky. Z dvojice holíckych pretekárov sa lepšie umiestnil Milan Morava. Oproti minulému roku zaznamenal posun o 26 priečok a skončil na peknom 7. mieste. Pavol Vašíček obsadil 20. priečku. Riaditeľ pretekov Miroslav Minařík na záver poďakoval mestu Holíč za finančnú podporu a spoločnosti SMM Holíč a Holíčskému aeroklubu za materiálnu pomoc. Poďakovanie patrí aj všetkým usporiadateľom, časomeračom a ďalším, ktorí sa počas obidvoch dní súťaže podielali na jej bezproblémovom priebehu.